No, som Valéria Válková Mišková. Narodila som sa 2. júla 1949 tu na Čiernej Lehote. Tam, kde ste sa narodila, u vás doma, sa volalo sa to nejak, že ku niekomu? Hej. Ten dvor? Do Ďuricu. Do Ďuricu. Hej, tak sa volalo. Ako sa volali vaši rodičia? Mama sa volala Margita Mirvajová a otec Ján Mirvaj. Boli rodáci z Čiernej Lehoty? Otec stade to pochádza a mama bola z Gočaltova. Mali ste aj súrodencov? Áno, mala som jednu sestru, ale tá už pred pár rokmi zomrela. Mladá ešte. Ako ste v dome žili? Žili ste viac generačne, alebo ste žili sami s rodičmi? Ako ste žili? Ako to vyzeralo? Keď ste bola maličká, hej? Keď ste sa narodila so sestrou, boli ste v jednom dome, alebo viac generačne? Nie, my len sme boli ako otec, mama a sestra. Ocko sa živil, alebo pracoval? Otec robil v Slavošovských papierniach, no a potom na tunajšom družstve, lebo vtedy to tak bolo. A mama takisto robila v Slavošovciach, tamtom závode, no a potom ako invalidka, tá bola doma. Školu ste navštevovala kde? Alebo no, základnú školu tu v Čiernej Lehote, lebo to bola vtedy tu taká po 4. triedu. No a potom sme prešli do školy do Slavošoviec. Keď ste chodili do školy, ako ste sa obliekali v tom období? Hej, už ste chodili v takom pánskejšom oblečení, alebo ešte, ako to my voláme, kroj? Nie, tu nás sa kroje, ako myslím takto. Deti my sme nenosili, normálne sme sa obliekali, tak ako všetky deti. Pamätáte si aj na osobnosť učiteľa, ktorý vás učil v škole, alebo učiteľky? Joj, tá pravda, že... Tak tu na základnej škole to bola pán Koska a pani učiteľka Kosková, lebo to boli takí veľmi prísni učitelia. No a už potom dole v Slavošovciach na základnej škole, tak už tam bolo ich veľa. Takže... Učiteľ v škole vás viedol aj napríklad k výchove, ako čo sa týkalo, učili vás piesne alebo tance, alebo skôr doma? No, takto ja poviem. Môj otec bol taký človek, čo mal husle a rád si hral na nich rád. Popri tom spieval, takže ja akože ovládala som vždy všetko. Ako aj rada si spievam aj podnes, ale už teraz obmedzene, bo už mi to s hlasom nejde, tak ak dakedy. Pravíte, že otec hral na husle? Na husle si, ale to len tak, ako doma pre seba. Doma nemal žiadne nejaké zloženie kapely? Nie, to len tie husličky a večer zobral a si hral, spieval. Pamätáte si aj na niektoré piesne, ktoré hral? A čože ja tak? Neviem momentálne, ma nenapadne. On aj maďarské, lebo chodil aj do maďarskej školy, ale hovorím všetky takéto. Takže poznám aj ja. Akého ste vierovyznania? Ja som evangelického. Mala ste konfirmáciu? Áno, mala som konfirmáciu. Povedzte nám niečo, ako tá konfirmácia vyzerala? No, to sa pamätám. To najprv sme chodili aj tu a ešte keď som bola tuto v škole, tak chodil pán farár medzi nás, učil nás, no a potom na konfirmáciu nás, ako tam chodili sme do alebo čo ja viem, či to bola kde dáka miestnosť, no a tam sme sa na to pripravovali. Tu v Čiernej Lehote. Áno, tu, áno. Spýtam sa ďalej. Začnem tými rodinnými zvykosloviami, ktoré ste si možno, že zapamätala ešte z toho žitia s rodičmi. Pamätáte sa napríklad na rodinný obyčaj, ako sú krstiny? Ako prebiehali v Čiernej Lehote krstiny? Ak ste buď možno, že vlastné deti, alebo na krstinách ste bola, zažila ste, ako to vyzeralo počas krstín? No tak
Učili sa krstní rodičia, išlo sa do kostola, tam sa pokrstilo, no a potom sa prišlo domov a urobila sa taká menšia hostina. Toto sa pamätám. Na tej hostine boli prítomní rodina? Alebo... Tak ako rodičia z jednej strany, z druhej strany krstní rodičia. No a čo ja viem, či ešte takto by býval taký známejší, no ale takto to bolo. Pamätáte sa na nejaké piesne, ak sa spievali na krstinách? No, to už neviem teraz. Tak len, to už podľa nálady. Kde ste sa zoznámila s manželom? Tu v Čiernej Lehote. Lebo môj manžel pochádza z Rejdovej, ale prišli bývať sem do Čiernej Lehoty. No, takže tu nás sme sa zoznámili. Boli v Čiernej Lehote nejaké tanečné príležitosti, na ktoré ste chodila trebárs? Áno. Tak napríklad ja som tiež sama bola od začiatku ako členkou speváckeho súboru, lebo to tuto bolo dakedy, lebo sa vystupovalo zvlášť keď JRD ako robili dajaké, čo ja viem, výročné schôdze alebo čo, tak sme vystupovali. No a potom takisto boli zábavy. No ale ja poviem pravdu, že ja nebola som taký typ, že ja by som bola rada chodila na zábavy. Takže si aj nepamätáte, kto organizoval tie zábavy, či mládež alebo nejaké spolky? Toto neviem, no len viem, že keď takto bola taká hudba ako ľudová, toto, čo som vždy obdivovala, tam bol cymbal, husle, harmonika, no proste, že bolo to takéto. Pamätáte si ľudovú hudbu nejakú, ktorá hrávala tu v Čiernej Lehote alebo v okolí? Tak to boli Mielkovci, aj starý pán Gunár, ja už neviem, či mal, no ale proste chodili takto a hrávali. Vrátim sa naspäť k rodinným zvykosloviam. Spoznala ste sa s manželom tu v Čiernej Lehote. Ako prišlo ku svadbe a trošku by som možno, že tú svadbu, tie svadobné obyčaje opísala. Mali ste ohlášky, nejaké zásnuby, to predsvadobné obdobie, ako prebiehalo? No tak zásnuby sme mali, to je pravda. No a tam bol napríklad aj taký zvyk, že sa chodili trepať hrnky. To znamená, že sa tam dal buď popol, alebo voda, alebo mlieko, no a počas zásnub, ináč sa tomu hovorila u nás prstenkovačka, tak hádzali sa, robil sa buchod a neporiadok. No a potom sa tí ľudia pozvali dnu, trošku sa pouctili a išli domov. No a svadbu sme mali tu na tiež v Čiernej Lehote. A u nás aké boli zvyky, tak napríklad ako sa robili domáce cestoviny. Takže ženy sa schádzali a teraz robili sa gágoríky, čo boli na celú svadbu. Potom na svadbu nosili svadobčania sliepky, no a všetko, čo bolo treba. No a týždeň predtým sa už pieklo. A to sa pieklo na rozdávky, pretože ako z dediny ľudia nosili na svadbu, čo ja viem, to také vajcia, múk, no proste, čo bolo treba. Takže sa na toto pieklo. No a potom ešte sa piekli aj také svadobné koláče, to také pekné, veľké. A ja teraz pečiem také si. No a tak toto. Áno, okrúhle na takej veľkej skysnutého cesta. Len vtedy sa to pieklo v tých peciach, lebo vtedy v každom dome bola murovaná pec a aj šporák, no a tam sa to pieklo. No takže to takéto bolo u nás. Rozprávala ste pri tých zásnubách o trepaní tých harengov. Kto ich chodil trepať? Dievčatá z dediny alebo... Mladí, známi. Mladí. Kamaráti, kamarátky, no takto sa takto chodilo. Tú prípravu cestoviny gágoríkov pripravoval kto? A kde? To chodili, takto sa robilo, ako no povedzme u nás doma. Prišli z dedín ženy, no a teraz jedna miesila, druhá válkala a tie ostatné robili tieto gágoríky.
A to sa narobilo na celú svadbu. No a ešte predtým, pred svadbou sa chodilo párať perie, pretože skoro všade takto, alebo keď aj tak dalo sa objednať perie, len s tým rozdielom, že nebolo párané. Takže prišli ženy, párali, no a potom sa pohostili a zvyčajne tam to bolo tak, že sa urobil chlieb, pečený na šporáku, pomastený a čaj s rumom. Toto tak. No a samozrejme vypiť ešte, alebo dajaké koláče. Toto. Tým, že sa páralo to perie, predpokladám, že sa chystala nejaká akoby výbava. Výbava. Vy si pamätáte na svoju výbavu? Ako dlho ste si ju pripravovala? To ja nie. To mama. No, tá, čo som mala. Tá periny, vankúše, obliečky, uteráky, prestieranie, no proste všetko, čo akože najnutnejšie pre základ tej rodiny bolo treba. A chystala vám to mamka? Mamka, áno. Áno. Tá samotná svadba, zoberme deň pred svadbou. V niektorých obciach sa chodia sa lúčiť s nevestou, alebo spievať popod okno, alebo robiť nejaké rituálne úkony. Vy ste sa s tým stretla? Tak ja len čo si pamätám, keď som bola ako u rodiny, tak pred večerom sa viezla výbava aj periny, aj so všetkom, tam, kde išla za nevestu, alebo ženich. Toto sa pamätám. No a popri tom sa spievalo Horgedinov, keď sme neprišli na tvár miesta. Toto si pamätám. Robili to dievky alebo chlapci? Nie, to bolo ako takto celkové. Z rodiny, ženy proste to také bolo. Pozývanie na svadbu ako prebiehalo? Tak len formou pozvánok. Už formou pozvánok? Áno, len takto. Deň svadby, kedy sa začínala v Čiernej Lehote svadba, tá vaša napríklad ráno, na obed? Ale tak len tak, ak bolo treba. Ak bolo treba, pred sobášom. Ale to si pamätám, že to vtedy bol tak aj teraz je taký zvyk, že sa zišli všetci ľudia z dediny, lebo každý bol zvedavý. A potom sa išlo. Sobáš sa robil v Slavošovciach, lebo tam to bolo. A potom sa robil aj cirkevný, ale ja som cirkevný nemala, ja som mala len ako v Slavošovciach, tam na matrike sobáš. Mala ste aj svadobný sprievod? Ale to ja ani nepamätám. Nepamätáte? Nie. Hrala vám hudba? Tak tá hudba, čo bola, to už bola len v kultúrnom dome. V kultúrnom dome ste mala aj svadobnú? Áno. A hudba vám hrala ešte Sláčiková, alebo už elektronická? Nie, táto Sláčiková, to také bolo. Ktorý vám, pamätáte si, kto vám? A veru už nie. Tak to je už koľko? 57 rokov to už. V tom kultúrnom dome to vyzeralo ako? To usporiadanie, treba stoly, hostia, ako to tam vyzeralo? Tak pekne to bolo upravené. Bol ako hlavný stôl, tam bol ženích, nevesta, rodičia, a potom zase po stranách stoly boli, a tam sedeli ostatní hostia. Kto viedol vašu svadbu, celý ten sled svadobný? Bol na to určený nejaký starejší alebo družba? Hej, toto bolo, máte pravdu. Toto bolo, že ako aj ten starejší a je družba, oni rozprávali a zvlášť už keď sa išlo podávať to jedlo, tak mali také rôzne príhovory. Pamätáte sa na nejaké prípoviedky alebo niečo? No, ale dávno som si to čítala, mám to ešte aj poteraz, ale veru, už si to tak nepamätám, ale viem, že ako. Ak vám hrala tá ľudová hudba, aký repertoár tanečný väčšinou? Tak väčšinou to boli ľudové pesničky. To znamená čardáš? Čardáše, áno, valčiky, polky, proste to bolo také. Ženy alebo dievčatá tvorili nejaké kolesá, spievali alebo? Toto sa robilo jedine na zavíjanke. To vtedy sa ženy odobrali do osobitnej miestnosti, a tam sa spievali také neslušné pesničky a také pekné. A bolo tam občerstvenie, toto.
Pamätáte si na niektoré tie pesničky? Veru, že už nie. To hovorím, to ma už nenapadne. Tade to také boli. No, akurátne, že viem, že no už keď ako na zavienku, tak nevesta už sa preobliekla. Boli to červené šaty a červená šatka. To vtedy taký bol zvyk. No a potom bol ten tanec, no toto takto za tým. To znamená, že niekde je napríklad sviečkový tanec, ženy idú so sviečkami do kruhu. Nie. Toto u vás nebolo? Nie. Iba vlastne prišli ženy. Nie len ženy, to hovorím, to už potom bol ten tanec, čo hudba hrala a ten starejší zobral tanier, klopáže a dačo rozprával, že za nevestu, či kto dá dačo takéto, no a tam sa dávali peniaze, no a s nevestou sa tancovalo. Dokedy väčšinou trvala taká svadobná hostina? Tá do rána. Do 5. 6. Tak, no tak isté, že... Vy ste sa v rámci zamestnania venovala niečomu, alebo ste sa starala o rodinu a pán manžel bol zamestnaný, alebo ako to bolo u vás? Tak najprv som bola na materskej, potom som nastúpila do Slavošovciach, do základnej školy, pretože som bola vyučená ako vychovávateľka, tak tam som začala. A tam som robila, no ale potom som si urobila ešte ako naviac, takže potom už veľa rokov som učila, takže tam som bola. No a vtedy sme sa museli zapájať do činnosti, lebo vtedy bol taký režim, tak som bola predsednička Zväzu žien a potom bola som v tom spevokole, čo bol tu na tejto Lehote a ešte dačo, ale už ma nenapadne. Tá proste, kde bolo treba, tá všade človek, ako sme sa zapájali, bo sme sa museli. Kde ste študovala za učiteľku? To bola v Rožňavej, pedagogická škola, vtedy to tam bolo. Učila ste v Slavošovciach? Áno, tam som aj nastúpila, aj stade som odišla na dôchodok. Ako vychovávateľka? Nie, najprv ako vychovávateľka, tých 20 rokov a potom som si urobila, lebo to my sme museli si robiť preškolovanie, no proste jednoducho všetko, takže potom som učila, takže už tých posledných 15 alebo viacej rokov som učila na prvom stupni. Ako fungoval ten zväz žien, ktorý ste spomínali? No tak sme sa schádzali a čo bolo treba, plnili sme pokyny, ktoré sme dostávali. Potom v lete sme robili pri akciách Z, lebo vtedy to takto bolo. A potom sme chodili hrabať a proste jednoducho pomáhali sme, kde sa dalo. No a ešte takisto, aj vtedy už bol tento, čo sa chodilo spievať pri tých rôznych príležitostiach, ako uvítanky, no aj tam som chodila. Vravíte, že vám chodili pokyny z obecného úradu? Nie, to bolo asi z okresu, to bolo stade. Ako vyzerala taká akcia Z? Ako? No tak napríklad staval sa obchod, to je tam, kde ja bývam, povedala, no tak my sme už chodili tam umývať okná, proste jednoducho robiť tie také práce, ktoré boli treba. Opíšte nám možno, že trošku, keď vravíte, že ste veľa učila, možno, že ten pohľad na tú školu v Slavošovciach, čo sa vyučovalo, trebárs, či ste aj tie deti viedla nejakým tým tradičným ľudovej tradícii alebo tomu folklóru. Ako to vlastne v tom školstve prebiehalo v tom období, keď ste učila? Trebárs tie 70. roky. No ja som učila na prvom stupni a väčšinou to boli druháci, tretiaci, ale aj 4. triede, no a na druhom stupni, ak na potvoru som musela učiť hudobnú. Lebo ja som ako mala som z hudobnej maturovala, no a mala som husle, ale na nich som zaneverela, to poviem pravdu, lebo ja som išla proti svojej voli, ja som chcela gitaru, no ale povedali mi, že mám dlhé prsty, že ja musím ako tam byť. Takže
Rada som spievala, aj dosiahla som všetko, čo bolo treba. A potom takiste v škole bol krúžok, takýto speva, takýto. A venovali sme sa ľudovým piesňam a s tými sme chodili na súťaže, alebo proste, kde bolo treba. Pamätáte sa nejaké ľudové piesne, ktoré ste sa učila? Boli to nejaké z knižiek? Ale nie, takéto z nárečia. Čiže vaše z Čiernej Lehoty? Áno, takéto aj z okolia, zo Slavošovic. No proste, aké sme mali deti. Akú ste najradšej spievala? Ja všetky. Tak napríklad tak túto dlho Lehotov. Bystrá voda pretekala. No toto ma teraz takto napadlo. Na husle ste chodila bukom? No to bolo ako súčasť školy, pedagogickej školy. Vedela som krásne hrať, no ale hovorím, som zanevrela. Takže v škole som potom na miniharmóniu hrala. To som sa naučila. Doma my máme klavír, takže tam som sa naučila ako piesne podľa nôt. No ale väčšinou ja som preferovala svoj ako údobný prejav. Radšej takto som spievala. Teraz ešte hráte na husle? Nie, hovorím. Nie, lebo som ich predala a podnes ľutujem. Tak, no bola som mladá, takže to človek. Vrátim sa k rodinným obyčajom. Je to síce smutná súčasť života, ale je to súčasť života, akým je pohreb. Pohreby v Čiernej Lehote oznamovalo sa nejako úmrtie člena rodiny alebo nejakého obyvateľa obce. Toto je moja prvá otázka. No tak to sa robilo prostredníctvom obecného úradu, tam sa to oznámilo, oni povedali krátke, stručne o tom človeku niečo. No a vtedy, ako keď niekto umrel, tak samozrejme nie ako teraz, ale väčšinou doma sa vystavovala aj rakva, aj s tým človekom. No a potom sa tu, ako v Čiernej Lehote, bol taký koč a kone, no a tým sa to prevážalo tam na cintorín. Čiže nebol dom smutku? Nie, len toto sa v akcii Z už potom urobilo. To už máme teraz, ale vtedy nie. To znamená, že ani kostolné zvony neoznamovali? Bá, lebo keď ako cirkevníci a sme si platili cirkevnú daň, takže zvony áno. Chodilo sa aj spievať napríklad k tomu? Hej, to vtedy boli tak po 2 večere, tak sa chodilo, no a sa spievali. To bol na to učený človek, ktorý povedal, ktoré piesne, no a spievali sa. Pamätáte si v Čiernej Lehote, že by boli prítomné na pohrebe aj pohrebné plačky alebo obecné plačky, ženy, ktoré plakali, ako by boli za to neplatené? Ale tak to len podľa z rodiny, alebo proste podľa toho, kto aký bol v tom smere, tak ale nie, to u nás sa také umelé nič nevytváralo, tak prirodzene všetko. Obliekal niekto toho mŕtvého? Áno, presne. No tak napríklad, však mne umrela aj mama, aj otec, tak to bola mamina kamarátka, ona ako žila, prišla, a museli sme jej pomáhať, poobliekalo sa a bolo to ako si človek už našiel ľudí. Robili sa aj nejaké úkony? Myslím, ja napríklad nie som sa stretla s tým, že sa zakrývali zrkadlá. Hej, pravda, že... A nie, u nás sa hodiny zastavili a takisto zrkadlá sa zakryli. To neviem, prečo to boli také porekadlá, že toto sa robilo aj u nás, áno. Spýtam sa vás na tie zvyky v priebehu roka v dedine Čierna Lehota. Začnem zvykom, akým sú fašiangy. Pamätáte si v Čiernej Lehote, či by sa nejako oslavovali fašiangy, alebo by sa robili nejaké karnevaly, maškárne, niečo v tomto období? No tak
No ale to len takto sa, nie v Černej Lehote, ale v Slavošovciach, to bol maškarný ples, ale aj tu na v Lehote, ak sa pamätám, boli takéto, toto bolo. Fašiangové obchôdzky, dedinov. No akurátne to bolo na tú smrtnú nedeľu, tak vtedy sa chodilo po dedine, tam sa urobila tá figúra, tá morena, no a to sa chodilo po dedine, ľudia sa pristavovali, obdarovali, no už čo s tým urobili tí, čo to nosili, to ja neviem, no a potom sa išlo tam ku mlynu, tam sa zapálilo, hodilo sa to do vody, no a mládenci s takými palicami, no, ju bili. Kto robil túto pochôdzku s tou morenou? Dievčatá alebo obyčajné? To bolo jedno asi. No tak dievčatá nesli ju, no a povedám, za nimi boli títo chlapci, lebo akože, aby splnili svoj účel, ale kto to zorganizoval, to ja... No, tak kto zorganizoval? Tak u nás napríklad odjak živa bol aj divadelný krúžok, ktorý viedla moja nebohá teta, pani Mirvajová. Ona, no a potom takisto existoval tento spevácky súbor, takže to oni boli takí iniciatívni, že toto zorganizovali. V Čiernej Lehote sa dodržiaval prísne pôst alebo obdobie? Nie, pretože my sme evanielici, takže my toto sme nedodržiavali, u nás nie. Veľkonočné obdobie si nejako pamätáte, alebo skúste nám opísať? No tak. Alebo od toho zeleného štvrtka, trebárs do toho pondelka, ako to vyzeralo v Čiernej Lehote? No tak samozrejme, rodiny boli pripravení, no a kde boli dievky, tak chodili polievať, ale to nie ako teraz, že s voňavkami a tak, ale zobrali ma, prišla partia chlapcov, odniesli ma ku studni a teraz ťahali tú vodu a olievali ma. Oni potom prišli dnu, mama ich pohostila, prišla ďalšia partia, no a takto ma olievali a olievali. Vtedy bolo to tak. Na Zelený štvrtok si niečo pamätáte, že by ste robili, či už s rodičmi doma ešte ako dievča? Neviem, že by... Hovorím tu až takéto, akurátne čo viem, že keď bola akože tá smrtná nedeľa, že vtedy sa nemalo chodiť, nič nejaké roboty robiť, lebo ako predpovedalo sa, že to by ako prinášalo škodu. Toto jedno viem. Tak, no vtedy takto každý mal nejaké také menšie hospodárstvo, to znamená mali kravy, no a potom pozdejšie kozy, no tak vtedy ako chodili a ten, čo ich pásol, no tak mu dávali ako takú výslužku. Toto bolo. Hej, no ale ja hovorím, toto sa pamätám, že sme. Vy s vašimi rodičmi ste mali takéto nejaké dobytky alebo poľnohospodárstvo, že sa tomu venovali? Áno. Mali ako otec, lebo pochádzal stadeto, tak mali polia, lesy, no a mali voly najprv, lebo on mi hovoril, že mal 11 rokov a ho zobudili a o druhej museli ísť na kohút, lebo tam proste sa kosilo. Tak s tými tie voly zobral a musel jeho, nikto sa nespýtoval, že je malý chlapec, no a potom stade sa doviezlo ako seno. Potom už ja sa len pamätám, my sme mali kravy, no a keďže tak iste bolo treba obživu a seno, tak sa veru zapriahli aj kravy do voza, no a slúžili aj, takže aj mlieko dávali, ale aj pomáhali pri práci. Toto. A potom kozy sme už mali len. Vy ste tiež pomáhala pri práci rodičom starať sa o kozy? Hej, tak ja som taký typ bola, taký všestranný, mne všetko zaujímalo. Len kravu som nemohla dojiť, bo ma raz kopla. Ale už kozy, to môžem povedať, to som sa starala. No a potom svine sme mali však, sliepky, no proste všetko. No. Také menšie hospodárstvo, to skoro mal každý. Veľkonočný piatok sa radí medzi tie najsilnejší ako aj pôstny deň, alebo taký najväčší
sviatok, kedy sa nič nerobilo, smutočný deň akoby. Chcem sa opýtať, či Veľkonočný piatok si nejako pamätáte v Čiernej Lehote? Nie, len viem, že mi povedali, že vtedy netreba robiť ani v záhradke, ani nič, no, že týmto prácam sa bolo treba vyhýbať, ale hovorím, my máme ako evanjelické vierovyznanie, takže u nás sa to takéto dačo, ako ja sa nepamätám, že by sa to až tak bolo strašne ako dodržiavalo. Kedy ste pripravovali to sviatočné jedlo na Veľkú noc? Tá predtým. No a keďže viete dobre, že každý choval ošípané a takto, takže no, sa varili tie šunky a kde čo pieklo. Čiže väčšinou takéto, no toto sa pripravovalo na pohostenie. Čiže zabíjačku? Zabíjačka to bolo na Vianoce, no ale hovorím, vtedy sa to všetko vyúdilo, no a tie, ak sa povie, tie nohy, to sa nechalo, no a potom sa to ako varilo, no a dávalo. Ešte to, čo ma tak napadlo, že dakedy tu boli také hromadné, ako sa povie, údierne. To znamená, v dedine bolo zo pár takých domov a keď sa pozabíjalo, tak sa pamätám, keď sme tam nosili údit, všetko, slaninu, mäso, klobásy, no to na tej povale bolo až, povedzme, aj z 30 svíň, ako toto všetko. Takto to bolo vtedy. A to bolo, aj to inakšej chuti to bolo ako teraz už keď. Aj to také zaujímavé bolo. Na tej zabíjačke bola prítomná celá rodina, alebo sa volali nejakí cudzí ľudia? Tak, jedine ten mesiar, keď mali sme z rodiny, no a všetci sme pomáhali, robili, lebo to už každý bol naučený, každý si vie, čo. Konali sa v Čiernej Lehote aj veľkonočné zábavy? Áno, toto sa robilo, áno. Tak už ja neviem, či deň predtým a potom sa ráno chodilo polievať, asi skôr tak toto bolo. Hovorím, ja som nebola typ na zábavy, ja som nerada chodila. Neviem prečo, ale... Ako? Čo ste dávali tým chlapcom za odmenu, keď vás boli? Tak oni, pohostilo sa, bolo tam jedlo, bolo tam vypiť, boli tam zákusky, len toto sa dávalo. A už potom neskôršie, keď týmto menším, tá peniaze. Bo oni len peniaze chceli. Chodili vás kúpať viaceré partie? Áno. Tak hovorím to, tak jedna odišla, človek trošku sa osušil a prišli ďalší. Tieto partie boli nejako zložené podľa veku, alebo či už parobci, alebo napríklad niekde chodia aj z rôznych spolkov, hej? Nie, tá u nás len ako takto mládenci. Spolužiaci, kamaráti, tá len takto. Prejdem na ďalšie obdobie. Obdobie Turíce alebo Rusadlia, stavania májov. Pamätáte si nejaké tieto? Tak u nás sa stavali máje vtedy. To ako chlapci si vyžiadali povolenie od lesov. No a tie máje potom cez noc prenášali, no a stavali nám. No a za to sa dávalo, tak najprv sa upiekla torta a stovka a už potom neskôršie už len fľaša a stovka. To sa... Ako peniaze, hej, to sa... Vy ste čakali tých chlapcov, že vám... Ale no, to v noci bolo, to oni chodili v noci. A kedy ste im dávali? Na druhý deň. Tam sme vedeli, že kde bolo treba odniesť, tak sa odnieslo. Konala sa aj za tým nejaká tanečná zábava alebo hostina? Tak už ja neviem, či oni už ako... Nie, tak lebo... Nie, toto ja nepamätám, že by... V Čiernej Lehote ste sa stretla s tým, že by sa pálili jánske ohne? Nie, ja toto nepamätám. Na Jána vôbec žiadne zábavy? No. A kedy sa u nás tam na onom robila vatra, nevieš? Viem, na 9. mája alebo... Aha, je to len na takéto, bo viem, že no toto, ale ináč nie. Nie. Keď vravíte, že ste bola predsednička toho zväzu žien, organizovali ste aj nejaké letné práce, treba za hrabania? Tak hrabať sme chodili, to sme chodili. Chodili ste hrabať ako zväz žien? Alebo ako Ako zväz žien sme chodili hrabať.
sušiť a hrabať. Toto sme. Pamätáte si, ako to vyzeralo, si vieme predstaviť, ale či sa aj spievalo pri hrabaní, alebo... Ale pravda, že tuto ženy sú také, čo rady spievali, takže sa aj zaspievalo. Alebo predtým, alebo za tým, tak sme sa postarali, no odniesli sme, ponalievali, no a už potom trošku sme sa zabavili. Mali ste aj k tomu určené piesne? Zvyknú byť správnice, neviem, že či... Ale nie tu každého, ako, no, čo mali radi, tá spievali. Na konci tohto letného obdobia v niektorých oblastiach sa koná aj akoby ďakovanie za tú úrodu, zber úrody, keď sa chodí zbierať úroda v Čiernej Lehote. Si pamätáte nejaké, no, povedať dožinky, ale proste nejaké... No, toto robilo ako jednotné roľnícke družstvo. To tak bolo, no, že prišli všetci tí, čo tam pomáhali a robili, družstevníci. No a vystupovalo sa, my sme tam ten spevácky súbor boli, spievali sme, no a potom oni si robili hostiny. Čiže to bola spoločenská udalosť? Áno, to bola. Áno, akcia. áno. Kde prebiehala táto akcia? Tu v kultúrnom dome. V kultúrnom dome? Áno. Na Sviatok všetkých svätých ste sa nejako pripravovali, ešte skúsme ísť v období, keď možno, že s mamkou, so starou mamkou, ste sa nejako zvlášť pripravovali, chodili ste čistiť hroby, alebo ste ozdobovali nejako, prikladali ste tomu nejakú dôležitosť, alebo... Áno. A vtedy to nebolo tak, že človek si mohol vence nakúpiť a takto, takže sme si to robili, aj sami nejaké rúže voskovali, no tam sme chodili, hrob poriadili, takže táto príprava odjak živa bola. Ako taká úcta k týmto zosnulým to bola vždy. Čím ste zvykli zdobiť tie hroby? Čačina to bola, no a ešte potom tie kvety sa popichali tam dookola. No a už tá, čo sme si narobili, to bolo z krepového papieru, alebo to bol taký papier albíno. Z toho sme narobili, no a to sa ovoskovalo a tam sa dávalo. Bo to som sa pamätám, to som robila aj ja ešte. Na to zimné obdobie, napríklad na Martina, pamätáte si, že by sa niečo v Čiernej Lehote dialo? Neviem, to by ako... to skôr na Ondreja, to jedine viem, že... Tak nám povedzte k Ondrejovi, čo sa... No tak čo, tak zvlášť tieto dievky sme halušky varili, potom ja sa pamätám, cez cestu sme natiahli špagát a že kto išiel ten prvý muž, no a teraz sme sa ho pýtali, že ak sa volal, no takéto. Olovo sme liali, toto bolo to. Kde a kto ste liali to olovo alebo varili halušky? Kamarátky. To kamarátky. Kamarátky? Hej. V kultúrnom dome? Nie, to doma. To sme sa zišli a takto a potom, keď sa to olovo, no a teraz sa pozeralo, že ten výtvor, že čo by to akože malo znamenať. Pozývali ste sa na túto akciu, že už ste vedeli, ku komu, ktorá má prísť. Pravda, že no tak to... Ako to prebiehalo? Skúste nám to popísať. Tá len takto jednoducho, že... Idem zavolať Marine, aby prišla, alebo ako? Takým, čo o tom... My sme sa, no boli sme skupina ako kamarátiek, tam už sme vedeli, kde pôjdeme, no a tam sme, hovorím, tieto halušky sme nami robili, to sme varili, no hovorím, alebo toto olovo sa lialo, takže... Takto sme my to. Keď niekto si nevie predstaviť, že halušky s menami, ako mohli vyzerať? No tá ako to bolo cesto a dnu bol ako papierik s menom. No a teraz, ktoré vyšlo prvé, ulapilo sa, no a prečítalo sa, že kto to tam bol. Stalo sa, že niektorá aj nevytiahla si meno, alebo bolo prázdne, alebo... Ale no určite tam mená boli. Ja sa nepamätám, že by sme boli bez mena. Aj ste si spievali v tomto období? To už ja nepamätám. Možno, že no, veď, ale vtedy my sme mali iné starosti, čo si vytiahneme. Na
Na Katarínu si niečo zvlášť pamätáte? Nie. Nie. Spýtam sa zvlášť na tie strižie dni, na Luciu. No, to jedno môžem povedať, že ináč tu ľudia boli veľmi na povery. To sa pamätám, lebo napríklad, ako aj tu v Čiernej Lehote boli také zopár ženy, ktoré boli také trošku nečisté, lebo sa pamätám, že nám doviezli drevo a prišla jedna teta a teraz mama vždy dávala pozor, lebo už sa nám mali ako koza nám mala doniesť mláďatá. A vtedy v tom čase akože nemalo sa dávať nič, lebo že by sa buď stratilo u kravy mlieko, alebo takto. No lenže nám dovezli drevo, tam boli tí chlapi, uctilo sa a tá stará teta prišla. No a mama ako nevenovala tomu takú pozornosť a sa pamätám, že pri šporáku tam bolo ako citrón, takže to by chceli. Tá mama im dala a ak odišli, tá vtedy ju napadlo, že prečo akože prišli. No tá potom bežala za nimi, bože povedali, že keď akoby sa takto zastavilo, takže by to nemalo mať taký účinok. No a potom zase ešte, čo si pamätám, to mi môj otec povedal, že keď bol aj mladý, on bol strašne zvedavý, keď sa robil od Luci stolok. To bol ten, čo sa robil každý deň. No a teraz mal, ale vás každý deň odkedy? Áno, to asi od Lucii do Vianoc, alebo ja už presne nepamätám, len viem, že mi povedal, no a potom to sa malo ísť tým stolkom na krížne cesty a že tam by bolo vidieť do polnoci, že aké strigy, kto je aký. Lenže on nešiel nikde, ale mi povedal, ľahol som si tam v kuchyni na diván. A ak prišla polnoc, že len ležal, že čo sa bude robiť. A hovorí, o polnoci len nado mňou také kruhy boli, ale že to potom utíchlo a bolo v poriadku. No ale mi povedal, nikdy viacej, ja som už nič také neskúšal. Takže muselo byť dačo v týchto veciach. Bo vtedy boli takí ľudia, čo viem, že vedeli porobiť, ako a zle robiť. To bolo. Ako sa čistil priestor, keď ste poverčiví? Ako sa zvykol čistiť priestor od takýchto zlých síl? No tak napríklad na Vianoce, vtedy sa zobral cesnak a sa cesnakom robili kríže na maštale, aj proste takto aj ľudia jedli, lebo ja sa nepamätám, že by my sme boli oplátku s medom jedli, toto nie, ale tento cesnak, to sa pamätám, že sme takéto. V inom období ako na Vianoce si pamätáte nejaké také rituálne čistiace úkony? No tak robili sa veľké poriadky, varili sa ako tieto vianočné jedlá. U nás bolo takým zvykom, to bola táto jucha. A nie ako teraz, že šaláda, rezňa a ryba, ale sa upiekli húrky, klobása a to sa ako podávalo. Toto. A ja tento zvyk aj poteraz mám. Ja, keď si urobím šalát, tak si urobím za tým, ale proste tento zvyk odjak živa máme, že toto jem. Pamätáte si aj, keď sme pri Vianociach na tú úpravu izby alebo stola, ako to vyzeralo? No tak všetko sa tam dalo, pamätám sa, od ovocia, od všetkého, peniaze, Biblia sa dala tam. No proste všetkého, aby že bolo po celý rok hojnosť. No a potom sme sa pomodlili, no a zuzáky sme robili, to ako tieto rožky s makom, takéto, no to. Mali ste aj stromček? Pravda, ale predtým to boli stromčeky také, že to boli také menšie a spovali boli. Už len potom, už ak som bola veľká, sme mali riadne, ale ešte tí starší ľudia, lebo ja som strašne rada toto obdivovala, chodila po tých starých ľuďoch len za to, že ak im vyseli z tej povali tie stromíky. Čím si tí ľudia zdobili? No tak to bolo väčšinou, do zlatka sa dali oriešky, jablčka a robili sa doma salonky, alebo také medovník, také perničky. A to sa ako povešalo. Ako sa robila taká salonka? Táto bol recept. Aj teraz mám taký recept, no ako už nerobím. To sa uvarilo, vylialo sa na plech,
pokrájalo, no a zabalila sa to do zlatka. Čo sa uvarilo? Tá- Karamel alebo... Nie, to taký fondát, to bol taká cukor a čo ja viem, takéto rôzne prísady to boli. Pamätáte si na Mikuláša v Čiernej Lehote? No, to nás strašili, chodili. To väčšinou rodičia dakoho ako zadovážili, no a aby sme boli dobrí, no tak nám nosili. Zazvonil, prišiel, museli sme sa buď pomodliť, alebo povedať básničku, alebo proste takéto, no a dostali sme darčeky. No a kto bol zlý, tak dostal v mechu košky zo zemiakoch. Aké darčeky ste dostali? No, tak len také jednoduché, to nie ako, že také najnutnejšie. Jablko, ale... Takéto, áno, ovocie trošku a zvláštno také, čo vtedy tak nebolo dostať, alebo povedzme, no, čokoládu, keksík, ale nie, že v takom veľkom množstve ako teraz. Vy ste mali predstavu vtedy, akú, že vyzerá ten Mikuláš, že je to kto? Tak, kým bol človek menší, no tak sa bál, no lebo predsa bol oblečený. Ako bol oblečený? No tam mal takú kožušinu na hlave tiež, čiapku, masku, fúzy. No proste človek sa akože aj bál, no keď sme boli malí, lebo nás strašili s tým. Kto vykonával tú funkciu Mikuláša? Hovorím to tak, ja aj tak už to potom tuto v dedine, tu sa našli takíto ľudia, čo to, ale keď doma, tak to si každý zabezpečil. Sám, pravda. Nebol to napríklad učiteľ z dediny? Nie, toto len tuto. No už potom, keď v dedine, že sa hromadne robili, ako pre deti Mikuláš, tak to už bolo iné. To už, ale ináč, tak to si každý sám. Štedrý deň ste chodievali aj do kostola? Ak áno, kedy? No tak večer sa išlo do kostola a čo sa mne veľmi páčilo, možno, že aj kvôli tomu som rada chodila, že ak sa vyšlo z kostola, tak tí starší chlapi vyšli hore na túreň a spievali tie nábožné piesne. No a to oni mali taký krásny, hlboký hlas, čiže to sa celou dedinou len tak ozývalo. Toto sa pamätám, toto bolo veľmi pekné. Že vyšli ľudia z kostola, tam sa postavili, no a teraz sa počúvalo. Pamätáte si aj na nejaké silné spevácké osobnosti z Čiernej Lehoty? Ani nie takto, lebo hovorím to... Čo boli v súbore, no to ľudia spievali, no takže to nie, že by dačo takto, len normálne. Odkedy v Čiernej Lehote fungoval súbor? No tak ja som bola mladá, vydávala som sa 19-ročná a už keď ja som bola v tom, tak to znamená ešte skôr. Aj povedám, aj divadelný krúžok bol. Divadlá sa cvičili. Čo bolo obsahom toho súboru, čo spracovával? No, ešte aj podnes mám doma také pásmo, lebo vtedy bol predseda Ondrej Polomský a teraz poskladali také rôzne, ako ku tým piesňam. To bolo, no bolo to pekné, no a to sa spievalo alebo recitovalo a bolo to také zábavné. Spracoval sa materiál z Čiernej Lehoty? Z Čiernej Lehoty, áno. Piesne alebo aj nejaké zvykoslovné pásma? Tak to nehovorím, to už keď sa vystupovalo, tak to bolo také dačo. Aj piesne sa spievalo, aj tieto pásma také boli také žartovné, lebo sa veľa aj stavalo, aj o muráro a no proste bolo to dobre. Ja si to ešte aj poteraz uchovávam, bo sa mi to páčilo, aj mám to. Viete nám nejakú pesničku zaspievať, ktorú ste spievali v tom súbore? Ale no. Keď si pamätáte. Tá všetky, čože ja už viem. A nepríde mi na on. Lebo viete čo, ja už teraz som prestala spievať a preto mi je to, o to je horšie, že ako už tie horné tóny mi to tak nejdú, už mi tam jednoducho zastane hlas. Keby ste len mala nejakú jednu, keď aj tak... Akú, Darinka, povedz, daj akú. Čo nám je naj... Ale no tak akú. Vieš, že ja vždy s vami spievam, keď vystupujete.
No, dajaká ťa napadne? Nepríde ti na um? Napríklad aj tá dlouho. No, presne. No, čakajte. Dlouho to bystra mútna, šaže si ty, milá, taká smutná. Ši ty bystra voda zaškodila, a ši si se do mne zalúbila. Dosť. Keď spomíname ten súbor z Lehoty, majú na jednej nahrávke spracovaný aj paličkový tanec, družbovský tanec s družbovskými palicami. Vy si k tomuto niečo pamätáte? Že sa to robilo na tej svadbe, alebo sa to nerobilo? Je to len... Na svadbe nie, ale no už keď takéto vystúpenia, no tak vtedy mohli. Akurát niečo teraz ma napadlo na svadbe, ja len čo si pamätám, že prišli dve ženy oblečené, alebo jedno, tak prišli počas tej svadby, jedna mala na rukách ako dieťa, že akože to je toho mladého ženícha, no a z toho takto rozprávali a to také bolo zábavné. Toto si pamätám, ale ináč nie. Akoby také svadobné hry. Hej, také, toto bolo. Nový rok, po tých Vianociach, vrátim sa ešte k tým Vianociam. Nový rok, teraz je to na Silvestra, hej. Dialo sa niečo zaujímavé v Čiernej Lehote? Ako sa oznamoval napríklad príchod Nového roka v dedine? Alebo k tomuto niečo, či si pamätáte? No tak na Nový rok, pred Novým rokom také isté boli zvyky ako na Vianoce. Zase sa dávala tá jucha, tie húrky a proste toto. No a potom zvyklo sa, že z obecného úradu, no ako starostka, alebo vtedy bol, tak oni oznámili, ako bol taký príhovor. No a ešte, čo si pamätám, viem, že na Nový rok bolo, že nemôže žena prísť prvá do domu, že len chlap, bože by to bolo ako nešťastie. Toto sa pamätám. Keď ste boli malá, chodili vám vinšovať? Chodili, pravda, či na Vianoce, alebo na Nový rok? A kto? Deti. No a z rodiny samozrejme, no keď takto prišli, ale väčšinou deti. To aj poteraz, no lebo im ide. Chodili v nejakých skupinkách, alebo... Ale no tak ako prídu dvaja, traja, takto. Ale väčšinou už teraz z rodiny, už teraz ani z rodiny nie. Teraz skôr títo rómske deti, no. Tie tak radi chodia. A predtým nechodili vinšovať cigáni? Chodili a napríklad, čo si ešte pamätám, prišlo mi na ty sa nepamätáš na Dýcháša. No, to bolo presne takto na Nový rok alebo na Vianoce, on mal husličky a takisto chodil, prišiel do každého domu, zahral na tých husliach, no a teraz mu nabalili akože pre deti. Toto bolo také zaujímavé. Ako sa volal ešte raz? Ak sa volal? Tam sme ho volali len Dýcháš. Tomi musel byť, bo jeho dcera chodila so mňou potom do školy, takže Tomi. No ale prezývka bolo Dýcháš. On taký starý, malý, uhrbený, ale to chodil takto pravidelne. Pri každej príležitosti vyhrávať. Vyhrával aj pri nejakých dedinských... Nie, to len on takto, pri takýchto príležitostiach, aby akože, no... Si zavinšoval. Zavinšoval, no a hovorím, nabalilo sa mu aj zo všetkého, no a niesol si domov. Vy ste sa zúčastňovala, alebo robili sa v Čiernej Lehote medzi dievčatami, ženami priatky? Ako myslíte? Priatky. Nie, ja... Stretávali v nejakej kúdelnej... Nie, toto... Nie. Alebo vyšívalo spoločné nejaké práce? Akurátne, čo viem, že ako ľudia mali krosná a satkalu. Bo toto sme mali aj my, ale ináč takto sa nerobilo, že by
to viacej tam na Rejdovej, bo ja svokru mám stade, tam sa viacej chodilo na priatky, lebo oni mali aj tento kúžel, aj všetko. No takže toto som videla, ale... Vy ste doma robili aké ručné práce? Hačkovanie, štrikovanie, vyšívanie, to nie je moja ako veľká záľuba, lebo mne potom znervoznieje palec a ja nemôžem. Ale ja takéto. Tkali vaša mamka, starka, vy? To, ja neviem, či, no ako boli to naše krosná, ale sa mi zdá, že nie ani mama, ale to dáka jej známa, to oni prišli a takto tkali. A čo sa tak zvyklo potkať? Postielné plachty, toto, potom takéto obrusy, nejaké utierky a takéto. Také prestieranie, toto sa robilo. Spomínali ste, že ste mali doma pec. Piekli ste si chleba sami, alebo už ste chodili kupovať? Tak my sme už nepiekli, ale pec sme mali na to, mali sme. A ináč u nás v Slavošovciach, tam bola taká malá pekárena, to bol ten najlepší chlieb, aký bol to. To chodili ľudia zo všade. To tak na takých károch ho vozili, no to bolo, takže toto už nie. Kto piekol v tých Slavošovciach? Bola to nejaká rodina? Ale... Rodina to boli, hej. Pamätáte si na meno? Hruškovci blízo sa mi zdá, že to ako aj oni. No ale to hovorím, to boli také 3-kilové chleby, ale to bola rozprávka. To už také chleby niet. Keď sa niekto narodil? Aj, no tak sa chodilo ako na návštevy, pozrieť to maličké a to, čo bolo, tak sa nosili pankúšky. Ináč, kde to volajú akože tie Božie milosti. A potom vtáčie mlieko. Toto akože sa nosilo. No okrem toho dáka výbavička, alebo peniaze, alebo ešte dajaké zákup. No tu, ale proste toto bolo také najznámejšie. Tie pankúšky a je to vtáčie mlieko. Toto.